Čaute, mňa dneska čaká MMA tréning pod vedením Kamila Cibinského, čo je profesionálny zápasník a head coach v Chaose Bratislava. Bude to taký krst ohňom, som veľmi zvedavý, ako to zvládnem, teším sa, ale bude ma to trošku asi bolieť. Ideme mať celý tréning, hoši, celý tréning. Dneska ťa zabijem. Prepáč. Teba zabijem. Sorry. On robí najlepšie fočko na obchodnej inak, kde ste chceli vedieť, takže... Atmosféra hneď po príchode do gymu bola veľmi zaujímavá, bolo cítiť veľký fokus, nakoľko to je, keby si došiel do klietky s opicami, ktoré fakt sú ready to rumble. Ešte 8 krát, so všetkými sa musím pozdraviť takto. Sebo, čau. Ako každý tréning treba začať poriadnou rozcvičkou, to myslím, že každý športovec veľmi dobre pozná. Som zvedavý, čo to dneska bude, nakoľko s MMA-kom nemám žiadne skúsenosti zatiaľ. Tuto sú chalani, ktorí v oktagóne to tam bijú jedna, za túto Tommy Dajak však je tej ruskej organizácii ACA, Robo Pukač, chalan, ktorého poznáte určite všetci. Možno, že aj s plačom odídem do sraty, neviem, ešte uvidíme. Začneme 3x3 rozcvička, stredané kola, dáme oplatku, druhé kolo stabilizačka, trošku spevníme tie chrbty. Ďalšie kolo pôjde rozpasovanie, zatiaľ bez úderu. Druhé kolo, oplatka s zachytávaním prednej nohy. Tretie kolo, rozpasovanie, už s dirty boxom, nastupovaním na prednú nohu, ešte sa neťaháme na zem. Ja sa uvoľním, obehne úderu. Bojím rozprávať teraz. Zatiaľ je to také strašne easy na rozličku. Bomby ešte vám prídu. A zatiaľ sa cítim dobré. Zatiaľ sa cítim veľmi dobré. Ja som si ako prvého sparing rebel Silviu, nakoľko je to žena. Hej, takže... Nie, nepocenujem, fakt, slobe. Očakávania mám také, že proste chytím sisu, je to hodím dozadu a pojem domov. Ako prvého sparinga som si vybral sisu preto, nakoľko kým som sa rozkúkal, tak všetci už mali porobené dvojičky, ale bolo to naozaj super, nakoľko sisa je veľmi šikovná baba. Na rozbeh som si nemohol vybrať lepšie. Mal som taký pocit, že je to dievča, predsa len, že ja som nehával, že nech ona si robí čo chce, ja som sa bál ju trafiť. Vyslovene, že aj ženy v týchto športoch, to sa nezdá, ale veľakrát sparujú strašne tvrdo. Keď ty neurobiš tej žene, že ju neťukneš, ona ťa ťukne, nemusíš sa vôbec bať. Hodnotím to tak, že čím viac nevládzem, tak tým sa mi lepšie boxuje, nechápem prečo a jak to je. Skúšam všelijaké veci, čo som videl vo fightoch a takéto, čo som v živote netrénoval, ale nejakým spôsobom sa to snažím tam nejako implikovať. Implikovanie nie je také slovo, že? Implikovať, dobre. Prekvapilo ma takisto aj to, ako napríklad tuto Sebastian Fabšo išiel, že proste ten agresívny štýl boja, ktorý on reálne má a ktorý môžeme vidieť v tých zápasoch, tak on takto trénuje. Môžete si to teraz toto pozrieť inak, je to tu live akurát. A to sú také jeby s tými veľkými rukavicami, že to je... Keď chceš s vlkmi byť, musíš s vlkmi byť. A preto ja si zoberiem Sebastiana Fabša v ďalšom sparingu. Dobre? Ale bojím sa, vôbec sa nebojím. Bolo to naozaj zaujímavé vidieť ho, proste ako rozdáva tie rany, ako prijíma tie rany a vidno, že to je kus chlapa, tak normálne by som sa bál dostať, fakt. To je... Čo máš najradšej na tréningoch? Je to, že sa môžeš prestrieľať s tými chlapcami, že môžeš si stiahnuť na dno svojich síl, lebo o čom to je? Pre teba, tak je to najviac, čo ťa ženie dopredu. Ja som od malička sa bijaval veľa, ja som mal také akéby poruchy zúrivosti. Mňa napríklad mama nevedela nikdy skrotiť, tak som sa jej kopu razy ma chytil a musel som sa jej do očí dívať aj niekoľko minút, aby ma skrotila, že ja som mal také keby záchvaty. Ale toto si myslím, že ma tak ako keby napravilo, že ma to utlmuje, že ma to riadi správnou cestou. Nemáš ruky. Daš! S môjim trénerom Kamilom sa trénujem vždy veľmi špecificky, nakoľko on je Poliak a už len to, že je Poliak, je, a tá jeho povaha je reálne naozaj, že tvrdosť, bitka,
všetko. Videli sa na tých lapách, že sme išli len lapy a keď mi dopadla ruka, drbol mi tam tou lapou. Čiže on je reálne príklad toho, že takto nejak to môže vyzerať v zápase, keď to neurobiš tu, tak dostaneš. Trošku padači po tej prednej, tá predná ruka, musíme na to dávať pozor. V MMA-ku veľmi často pracuje sa overhandami dlhými, to není box, že si tuto vykryješ, tam chytíš jedno a hneď ťa naberem do takedownu, tuto nemáš čo robiť, hej? Ani takéto povolovanie, lebo každé povolovanie také, ktoré povolíš mi dozadu, že dáš mi prednú a povolíš, a už berem ti nohu, vieš? Takže ty v podstate môžeš dať prednú a skôr nohami ísť dozadu, že by to malo pre teba význam. V rámci ďalšej časti tréningu ideme skúsiť nejaké nácviky s Tomášom Dejakom na zemi, lebo keďže som boxer, tak zo zemou nemám žiadne skúsenosti a chcem vedieť, ako to tam funguje. Ako by povedal pravý moslimský zápasník Tomáš Križan, God gives me everything, Abdulillah. Čas tréningu v klietke som vnímal veľmi zaujímavý, nakoľko som tú klietku zdieľal s výborným fighterom Tomášom Dejakom, ktorým je podľa mňa jeden z našich zápasníkov. Slovenska reprezentuje nás aj v ruskej organizácii ACA. Na tom pletive som naozaj cítil, keď ma chytil tými nohami, že jednoducho nie je tam uniku. Fakt, že je to naozaj veľmi ťažké, ešte popri tom, keď to okorení tými údermi, tak cítil som sa naozaj veľmi zle, že viem, že keby sme išli o 50% viacej, tak by to na mňa bolo vidieť určite. Tak už si mohli vidieť, že sú to profici. A obi dvoch borcov som porazil cez plnom behu. A na konci som ich takto kopal všetky. Po tomto tréningu sa cítim veľmi dobre, nakoľko sa už začína vyplávať endorfíny, už som sa vypotil, už som si zašportoval, podostával som, rozdal som možno trošku. Beriem to ako naozaj geniálne strávený čas, nakoľko s týmito chalami som doma. Ja sa s nimi poznám deň od deň, sa s nimi stretávam, sú to naozaj chalani, ktorým prajem. Keď rozmýšľate, chceli by ste nejakým spôsobom zaručiť pohyb vášmu dieťaťu alebo niečo, tak určite sú tu aj skupiny pre mladších a ja si myslím, že to je najlepší nápad, ako už v tom útlom detstva, v tom skorom detstve začať možno rozvíjať nejaké pohybové také tie znalosti ako kotrmelce a tak ďalej, robiť, hýbať sa, trénovať. Samozrejme, toto nie je vôbec kontaktné, takže sa nemusíte báť, že vaše 7-ročné, 8-ročné dieťa začne chodiť s monoklami, hej. My máme zvlášť spravenú skupinu bečkovú pre začiatočníkov úplných. Pre decka pod 15 rokov máme detskú skupinu a teraz budeme otvárať ďalšiu skupinu prvé prístupen, čili prvé, druhé, tretie a štvrté triedy základnej školy. Chodíme aj vyučovať na školy, takže tým pádom ten prenos priamo z nejakej základnej školy alebo strednej školy ku nám do gymu už teraz je prakticky bežný. Máme pripravené programy, odkoľko Marek je FTVškár, ktorý vedie bečko, takže už máme a prvý ako vyučený tréner na Slovensku v odbore MMA. Takže tým pádom už ten prestup tých žiakov do dospelých u nás je pri nuli. Takže decka, aj ktoré nerobili nič úplne, aj takí malí drevačikovia, dojdú tu. Prvé dáme sa hrať s nejakými loptami, prvé nejaká gymnastika, kým ich naťahneme. Samozrejme, takáto sa aj dospelých aj starších pánov. Toto bol tréning MMA v chaose Bratislava pod vedením head coacha Kamila Cibinského. Zasparoval som si tu s chalmi, ktorí boxujú či amatérsko alebo profiligu, či je to Octagon, či je to RFA, či je to MMA, je to jedno, proste je to naozaj kvalita. Keď chcete začať, určite začnite. A tento tréning sa končí, my sa vidíme pri nejakom ďalšom tréningu, jen do sprchy, tam už ho rekamerujte.